Tak určite to bude ťažký súper, ale hlavne si musíme dať pozor na to, aby sme sa sústredili na seba a neriešili to, čo sa deje niekde medzi fanúšikmi, ale to, čo musíme robiť my na ihrisku. A pokiaľ budeme hrať dobrú obranu, dáme sami sebe šancu na to, aby sme vyhrali. Pokiaľ budeme hrať zlú obranu, tak to bude celé zle. I think we play a good game. We play against much better team, and some part we be on that game much better than Royal Khalil Gaziantep played. But on the end, you see the Royal Khalil have very quality players with some NBA experience. Tak myslím si, že prvý polčas sme hrali celkom dobre, až na tie útočné doskoky a zbytočné straty sme mali a bolo to 6 bodov, nakoniec ešte sa to dalo hrať. Rozhodol začiatok tretej štvrtiny, keď oni nabehli do zápasu dvoma trojkami, zbytočnými našimi chybami, ešte tam bola jeden dvojtak od, myslím, Callawaya a natiahli to skore a potom už sa nám ťažko vracalo do hry. A z našeho hľadiska si myslím, že to bol jeden z našich najlepších zápasov, čo sa týka celkového pojatia hry, aj keď tam bolo veľa chýb, hlavne v obrannom doskoku. Myslím si, že všetci sme makali, všetci sme sa snažili. Bohužiaľ ten výsledok není taký, aký by sme chceli, ale tak hold boli dneska lepší. Musíme sa poučiť z toho, čo sme urobili zle a hrať lepšie v ďalšom zápase. Chalani si myslím uvedomili, že máme na to, aby sme mohli vyhrať a tým pádom sme pokročili o jednu metu ďalej a to je dôležité. I'm not happy because we lose the game, but I'm happy what my players show in some moment of the game. We show the basketball in Slovakia can play on good level. Yeah?